Babi, ja viem, že sa hneváš, ale čo sme mali robiť? Taká socha, keď je nová, vieš, aká je drahá? Viem. A preto sa pýtam. No, Zorka, teraz nás vysťahuješ a chceš nás vyhodiť, že? Kto vám to pomohol preniesť? Nikto. Kúpili sme ju, naložili do fúrika, previezli tvojou trasou a tak sa dostali až do Krivého. To je všetko. Sami? Vy dvaja? Aj Luka. Hej, tiež som bol prekvapený, že zrazu bol taký ochotný. Tak toto som od vás naozaj nečakala. Zdá sa, že nie si až taká naivná a nepraktická, ako sa niekedy tváriš. No samozrejme, že nie. Musím uznať, že ste to vymysleli výborne. Ale na budúce chráň vás Pán Boh, aby ste niečo takéto robili sami. Jasné, babi, už nikdy nič také nerobíme, sami sľubujeme. Tak, tak. A čo zrobíme s tou sochou? Ju vrátime nazad? To nech ti ani nenapadne. Bláznivej hroze by sa bláznivá svietiaca socha určite páčila. Keby ste videli, ako sa tam tváril Bohuž a s ním sa tam modlili aj ostatní pobožní Krivčania. Prečo je Róza otočená k stene?